Ahojte priatelia, vitajte na Ostratickom samozbere jahôd. Momentálne je tu riadna zima. Jahody sa preberajú zo zimného spánku a ak všetko pôjde dobre, tak o 2 mesiace by sme mali zbierať prvé jahody. Pole, na ktorom pestujeme jahody, má takmer 10 hektárov a so samozberom sme začínali ako prvý na Slovensku už v roku 95. Veľmi sa tešíme na vašu návštevu, avšak na to, aby sme jahody spoločne v máji mohli začať zbierať, tak ich ešte potrebujeme ochrániť pred jarnými mrazmi. Minulý rok nám kvôli mrazu zamrzla až polovica jahôd, a to napriek tomu, že sme používali parafinové sviečky, zahmlievacie telo, aj helikoptéry, ktoré ohrievajú vzduch. Na zničenie polovice úrody stačí jedna chladná noc. Napríklad 12. mája minulý rok už od polnoci bolo takmer minus 6. No a práve tieto helikoptéry môžu lietať až keď majú dobrú viditeľnosť, čo bolo zhruba od 5. ráno, a preto aj napriek našemu veľkému úsiliu použitia týchto prostriedkov nám jahody zmrzli a nepodarilo sa nám ich zachrániť toľko, koľko by sme chceli. Technológie na ochranu jahôd proti mrazu sa stále vyvíjajú a preto aj my by sme tento rok chceli vyskúšať niečo nové a vieme, že s ich pomocou sa nám jahody podarí zachrániť. Chceli by sme nakúpiť netkanú textíliu na prekrývanie jahôd a protimrazovú závlahu, ktorá je veľmi efektívna na boji proti takémuto mrazu. Takáto ochrana však stojí na celé pole okolo 10 000 eur a preto vás prosíme o pomoc, a to zakúpením si poukážok na náš samozber jahôd. Vy dostanete na jahodovisku jahody v cene vašej vopred zakúpenej poukážky a k tomu ešte aj okamžitú zľavu ako prejav vďaky. Nám tým zase pomôžete dopredu nakúpiť ochranu proti mrazu. Pripravili sme pre vás 3 poukážky. Za 10 eurovú poukážku na nákup jahôd dostanete dodatočnú zľavu 8% na samozbere a pomôžete nám ochrániť už 350 koreňov jahôd. Za 25 eurovú poukážku dostanete na samozbere 10% zľavu a ochránime takmer 900 rastlín. Za 50 eurovú poukážku budete mať až 12% zľavu a my ochránime spolu takmer 2000 koreňov jahôd. Tieto poukážky sa dajú kúpiť na našej stránke eshop.bioplant.sk. Či už k nám chodívate pravidelne každý rok, alebo sa k nám možno chystáte prvýkrát, chceli by sme vás poprosiť, aby ste zvážili takúto formu podpory aj slovenských farmárov, ktorí pôsobia na Hornej Nitre. My vám budeme za kúpu tejto poukážky veľmi vďačný a ak všetko pôjde podľa plánu a podľa počasia, tak samozber by mal byť predbežne otvorený od 25. mája do 25. júna. Všetky aktuality sa dozviete na našom webe a na našom Facebooku. Na záver ešte zo pár fotografií našich spokojných zákazníkov z minulého roku. Ďakujeme.